moje meno je David. Ja sa volám tiež David. Sme žiaci 3. ročníka a študujeme obor mechanik, mechatronik. Chalani, povedzte mi, na čo vám slúži, alebo čo vám umožní toto nové vybavenie? Toto nové vybavenie nám umožní si určiť reálnu predstavu snímačov, ako fungujú v praxi, pretože vo firme sa tieto snímače nachádzajú v každom stroji a je lepšie sa to naučiť tu teoreticky, aby sme to už lepšie vedeli s tým pracovať vo firme. I'm in the big leagues, told them don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh. Používame ich tak, že sú tam určité typy ramien, do ktorých tie snímače upneme. Nastavíme si tam dĺžku toho snímača, ktorý sníma napríklad určitý druhý snímač a tým môžeme si navoliť nejaké systémy v programe. Podľa by som, že vďaka chuti robiť zmenu a veľmi dobrého tímu, ktorý pomáha mi tvoriť projekty. Kvôli vzdelaniu. A peniazom. A peniazom. Z duálneho vzdelávania. Z duálneho vzdelávania. A na čo ich míňaš ty? Tak, míňam ich na, napríklad teraz na auto, lebo ma to baví, je to môj koníček. A aký máš auto? No, mám Golfa 4. Paráda, paráda. Na oblečenie, na užívanie si života, kým som mladý, lebo je to vidno napríklad aj na kamarátoch, že oni idú a musia pýtať od mami peniaze a my máme svoje, takže nejaké to vreckové máme zo školy a nemusím riešiť. Paráda, takže si úplne samostatný. No, už som samostatný, áno. Šetríš si aj nejako z týchto peňazí? Jasné, do 3. piliera. Už na dôchodok. Takže už takto dopredu myslíš, že aj na dôchodok. Dôchodok a tak. Čo 50 eur mesačne ma nezady tamto. To fakt dávaš? Mhm. Čo tie? Wow, super. A nejaká konkrétna vec, ktorá ťa zaujala na tejto škole? No, zaujímavé, že tento obor je veľmi žiadaný a dajú sa pekné peniaze zarobiť, keď si šikovný a vieš to robiť. Super, a v akom odbore študuješ? Študujem v obore mechanik, mechatronik. Je to obor medzi, je to taký hybrid medzi elektrikou a programovaním. Vybral som si túto školu na základe toho, že mi ho odporúčil môj ujo. Tu vyštudoval a má teraz dobré peniaze, tak aj ja ich chcem zarobiť. Paráda, takže už vieš aj, čo by si chcel tak v budúcnosti robiť, hej? Uh-huh. Jasne. A čo také? By som chcel si založiť nejakú firmu na to a ujo, keď má znalosti, tak by mi mohol s tým pomôcť. Sú tu pekné baby? Počkaj ešte raz. Čím aktuálne žije táto škola? Alebo čím by ste sa chceli pochváliť teraz? Tak aktuálne tieto posledné roky žijeme v spolupráci s nadáciou Velux, kde máme projekt rozbehnutý a touto cestou chcem aj poďakovať nadácii Velux za podporu najmä aj technického vybavenia, kde sme mohli zakúpiť 14 balov kufríkov, teda našich snímačových sád a plus aj notebooky v dostatočnom technickom vybavení a ďalšie príslušenstvo. Učiteľov tu máme zodpovedných, naučia nás, ale sú dosť prísni, takže nie je tu len taká sranda, aby sme si mohli robiť, čo chceme. A máte tu aj nejakých takých, že sa s nimi aj kamarátite? Áno, máme tu aj takých. Tých máme akože najradšej, lebo s nimi je aj škola ako keby s hrou. Berú nás aj na všelijaké akcie mimo školy a napríklad sme boli aj v Žiline na Marianskom námestí. Tam bol sever proti juhu futbal v piesku, ktorý sme vyhrali. Boli sme na bowling, na pizzu,
dal nám aj pivo. Nedal nám pivo. Tak nedal. A ešte niekde ste boli takto? Potom sme boli aj s majstrom v Žiline na Laser Game, kde sme bojovali proti sebe 4 na 4. Pán majster samozrejme prehral, lebo už nevládal tempo, čo sme dali my. A fakt, čo to je ten Laser Game? No, je to akčná hra, kde máte na sebe postroj s laserami a snímačami a proste strieľate sa. Takže ste v podstate zastrelili majstra, je? Áno, všetci sme išli na ňo. Proste, doslova. Aj tí, čo boli s ním, sme išli proste na ňo. Stratégia bola dostať majstra von z hry, aby sa mohol na nás pozrieť, ako sa to potom hrá. Aj, aby videl, ako sa to má hrať, hej? Presne, presne. Prekvapia vás niekedy študenti? Aha, tak to určite áno. Či už v tej humornej stránke, ale aj úspešnými výsledkami. Sú vaši študenti aktívni aj v nejakých súťažiach? Podľa by som, že v tých súťažiach určite. Či už to sú technické súťaže, keďže sme technická škola, tak na tie tak dominantne sme zameraní. A sú to od kresných kôl, krajských, slovenských, dokonca medzinárodných. Sme zapojení v duálnom vzdelávaní v rámci KIE a chodíme tam týždeň do školy a týždeň na prax. A tam všetko vybavuje aj pracovné oblečenie, topánky, jedlo a všetko. Skús mi tak povedať v skratke, čo to je duálne vzdelávanie? Duálne vzdelávanie je, keď že študuješ na škole normálne a praktickú časť nemáš v škole, ale vo firme, ktorá si ťa vyberie. A na čo je to dobré? Môžeš získať lepšie znalosti, lebo v tej firme sa už lepšie naučíš. Pomôže ti to nejako už sa pripraviť na to? Na firmu? Jasné, že hej, dosť mi to pomôže a potom sa bude mať aj väčšiu pravdepodobnosť uchytiť v tom obe. Super. A dostávate za to aj nejaké peniaze? Áno, máme spoplatnenú prax. To, čo si tam odrobíme za ten týždeň, tak dostaneme za to určité peniaze, to je štipendium. A je to akože aj možnosť to, že tam pracujeme s najnovšími technológiami, ktoré tu na škole bohužiaľ nie sú. A to je tá výhoda hlavne toho duálneho vzdelávania. A máme ešte zaručenú robotu po skončení štúdia. Určite, hej, už len týmito lavicami, čo sú tu. Tu nastal progres, ale hlavne to výbavou, proste počítače inovovali, obrazovky sú tu lepšie, notebooky, teraz tie kufriky so snímačami. Teraz sa dielne prerábajú. Dielne sa prerábajú, ktoré už boli aj na čase. Určite, hej, je to tu fajn. Kto chce, sa naučí. Kto nechce, tak to proste pôjde s ním dole vodou, ale pomocky na to tu sú a preto je tu aj ten projekt na to, aby sa to tu inovovalo, takže tak. Keď sa dá, tak sa chce. No. Keď sa chce, tak sa dá. Tak okrem tej geografickej polohy, ktorá je výborná teda v tom rozložení medzi Kysucami a Horným Považím, tak určite najmä tým, že škola je v blízkosti priemyselného parku s výbornými firmami, s ktorými spolupracujeme či už v školskom systéme alebo duálnom systéme vzdelávania. Chce byť niečo odkazať? No, prineste aj nejaké kamarátky.